On tak je odosnať odošla. Čaute všetci, dneska vás vítam od ďalšieho videa a ideme a ukážem vám nové sklíše na tenise. Je tu so mňou Radko, Radik Javor. a Filip. Tak sa na... On bude budúci A youtuber. ideme na to. No, tam. Ako prvou uličkou bude tu na... Toto je prvá ulička. No. Pes na nás breše. Ja som tu raz videl, že niekto otvoril dvere a tam bola žena. Fakt. Pred chvíľou. Naozaj. No. Tu sa varí guláš. Čo? Tu sa varí guláš. Sme na guláš. Viete, sme na guláš party, na tenise. Tak, tu navaria guláš, ale ešte nie je dovarený, takže ho jesť nebudeme. Až na obed. Jau. Pozri. Musíme ísť. Poďme na tú druhú. Čo? Tu majú ping-pong. To je Jerry. Toto je Jerry, strážny pes. No a teraz ideme na druhú uličku. Ja viem, poznám jednu uličku. To je tam za plotom, nie? Hej. A dá sa ísť tak? Pohneme si. Tu bola asi krtko. No nič. Hovienka. Tu naprej. Jak? Tu naprej ideme. No. No. Ideme na druhú uličku. Poďte. Pohnite si. Sa blížime k ďalšej uličke. Dúfam, že sme dobre. Hej, dobre sme. Aj tam idem. A toto je druhá ulička. Dá sa ísť aj tam mať. Ale tam... Na budúce vám možno natočím video, jak preskakovať svinské ploty. Pozri, okusek od jablka. Fuj! No. O, Sklo sa je tu aj skrupinka z vajcia. Tam. hrajú tenis. No, Kde? ja ho budem za chvíľu hrať tiež. Pozrite. Skrupinky z vajca. Kde? Neviem. Veď tu je skrupinka z vajca, nevidíš? Kde? Veď tu! Sú škrupinky. Aj tu. Teraz ideme tam ďalej, jak vidíte. Za chvíľu sme tam a ozvem sa vám. Sme tu, ne? A tam sa potom dá utiesť. Jak vidíte tam okolo. A to by bolo na ne všetko. Čaute a robte všetko.